tejto pre petardy úvodnej časti. Za chvíľku bude druhá časť, takže mali by sme sa rozprávať o petardoch, pikopirátach a pirátov. Z čoho sa skladajú, takže pikopirát je to asi tak 2 cm petarda. Skladá sa z 3 sír. Jedna síra, kde to škrtneš, druhá tam, kde to úvodne prebieha a tretia, že kde to vybuchne. Je to vhodné aj od 12 rokov, takže to môžu používať deti, lebo keď to škrtnú, tak môžu držať 5 sekúnd v ruke a 5 sekúnd trvá, kým to vybuchne. Takže niekedy to vybuchlo dosť. Takže by som chcel tomuto povedať, a pirátov je to dlhšie, o dosť dlhšie. A skladá sa z toho istého, on to je väčšia a viac to má tú efektivitu, má o mnoho väčšiu, takže tomu by som chcel niečo povedať a teraz sa presúvame na Zlatý padák ku cintorínu a tam dáme slniečko, dvojranovku a piráta hodíme do koša. Takže môžete vidieť, tu už je pro klinike, takže už sa blížime k tomu. Za takých 5-10 minút tam budeme. Fuj. V druhej úvodnej časti si ukážeme, ako pôsobí v akcii je pikopirát a 2 pikopiráty. V tretej úvodnej časti si ukážeme piráta a vo štvrtej si ukážeme pikopiráta, slniečko z pirátov a presúvame sa ku Kikovi, nášmu redaktorovi. Takže mám slovo. Mám slovo, hej. Takže ešte rýchlo, 10 sekúnd mám na to asi. Takže ešte by som chcel rýchlo povedať, že nájdete nás na YouTube. V ďalšej časti si to ukážeme. Dovidenia. Čau.